Partneri relácie DF Partner TomTom STP Harman Kardon Slovakia Ring. Tento program vám prináša nový Hyundai i20. Túto reláciu vám prinášajú prémiové kvapaliny do ostrekovačov Sharon. Tento program vám priváža nová Škoda Fabia. Túto reláciu vám prináša Autosalón Nitra 2018. Dobrý deň, vítajte v dnešnom autosalóne. Tak, ako sme vám pred týždňom slúbili, Igor Daniš podrobne vyskúša nový Hyundai Santa Fe, ale ukončíme aj dlhodobý test Renaultu Megane a budeme sa ďalej venovať asistenčným bezpečnostným systémom v autách. Vítajte. Prémiové SUV Hyundai Santa Fe 4. generácie je míľnikom automobilky Hyundai v komforte, dizajne a bezpečnosti. Nová maska, známa z crossovera Hyundai Kona, zvýraznená chrómom, kaskadovitý tvar, duálne svetlá, denné LED svietenie, stretávacie LED svetlá, diaľkové LED svetlá, smerovky sú takisto oddelené a hmlovky. Na zadnej partie sa takisto veľmi dobre pozerá, opäť nechýba chrom, veľmi pekná grafika združených koncových svetiel, smerovky sú opäť oddelené, čo veľmi dobre vplýva na ich viditeľnosť. Atraktívny tvar nárazníka, kufor, chvíľku počkáme, ale netrvá to dlho, má dostatočne veľký nakladací otvor, pravidelný tvar je o 91 litrov väčší ako predtým s objemom 625 litrov. Jednoduchá ergonomická obsluha, stačí nám jeden prst. Jedno opradlo padne do roviny, druhé opradlo padne do roviny. Tu máme taký pracovný priestor a ešte jeden skrytý v dvojtej podlahe užitkový priestor. Veľké SUV s vyspelým pohonom oboch náprav je skutočným priestorovým grandom vo všetkých smeroch. Plastové olemovanie kolies, disky môžu byť 19-palcové aj s briliantovým efektom a podbehou nám ukazujú, že auto môže ísť aj do ľahšieho terénu, ale čo je podstatné, ráz vorosy kolies je teraz väčší o 65 mm, má 2765 mm a to znamená viac priestoru pre zadných cestujúcich. Variabilitu zadného priestoru si môžeme zvýšiť týmto veľkým, ale naozaj veľkým posuvom zadných sedadiel. Predné sedadla sú chránené plastom, čo opäť vplýva aj na bezpečnosť tých vpredu a aj na údržbu. Zadní cestujúci tu majú USB porty, sú tu dva vstupy, klasická 220V zástrčka a zadný pasažier si môže tohoto predného posúvať dopredu, takisto mu zmeniť sklon opradla, no a môžeme si tu urobiť aj takúto príjemnú atmosféru, aby nám nesvietilo slnko. Vyhrievať sedadlá si môžu aj cestujúci vzadu. Prémiovej kvalite a kombinácii materiálov reprezentačného Hyundaia niet čo vytknúť. Cestovanie je pôžitkom. Mám rád, keď auto privíta takto vodiča. Je to elektrický posuv, ktorý môže mať až 10 polôh. Výborne spracovaný interiér. Táto časť pekne obklopí šoféra aj pasažiera. Všetko pekne nadväzuje, licuje. Laktová opierka je teraz posunutá trochu dopredu, takže opora je výborná. Máme tu indukčné navíjanie telefónu bez drôtov. Môžeme si ho odložiť aj sem. Pochválime čalúnenie celej kabíny. Táto koža je perforovaná, kvalitne spracovaná. Sedadla majú aj ventiláciu. Ergonomicky je spracované aj ovládanie okien. Tlačidlá sú posunuté viac dopredu. Infotainment môžu byť až 3 druhy s voľne stojacím displejom. Pekne ho rozčlenili. Sú tu aj tlačidlá. To máme radi, pretože nemusíme všetko len preklikávať. No a čo nám chýba? Nechýba. Nechýba nám strešné okno, ktoré je otvorené nad vodičom.
Hyundai Santa Fe má zo všetkých modelov Hyundai najvyšší podiel vysokopevnostných oceli až 57%, takže hneď sa cítime bezpečnejšie. Samozrejme, chráňa má aj airbagy, máme ich 6, ale podkolenní nedali. A stĺpík je tenký, tenší ako bol predtým, takže aj výhľad je dobrý do strán. Takémuto autu veľmi svedčí silnejší motor, takže 2.2 dízlová s výkonom 144 kW, je to práve orechové, spojená s 8-stupňovou automatickou prevodovkou z vlastného vývoja Hyundai. Táto prevodovka má kvapalinový menič krútiaceho momentu s prechodovou viaclamelovou spojkou a dvojité guľôčkové valivé ložisko znižuje straty, takže tá prevodovka radí rýchlo, pohotovo a bez nejakých výrazných obmedzení. Santa Fe má pohon všetkých kolies, označujú to H-Track ako Hyundai Traction. Máme tu aj jazdné módy Eco, Normal, Smart a Comfort. V prípade športového režimu ide až 50% hnacej sily dozadu, v prípade komfortného jazdného režimu ide 35% výkonu dozadu a ak jazdíme na mód Eco, tak sú vlastne poháňané len predné kolesá. No a v prípade zníženej adhézie automaticky sa prerozdeľuje výkon na všetky kolesa, tak aby zaberali a aby sme ozaj jazdili bezpečne a pohodlne. Chválime aj vystužený podvozok, ktorý bravúrne potlačil nežiadúci hluk a vibrácie na rôznych povrchoch. Hyundai Santa Fe má veľkú artilériu aktívnych systémov, ktoré pomáhajú vodičovi. Tak napríklad prednárazový kolízny systém až v 3 stupňoch varuje vodiča pred hroziacim nebezpečenstvom. Najprv dostane zvukový akustický signál, keď nereaguje, začne sa brzdiť, až potom naozaj sa dubne na brzdu. Je aktívny už od 10 km rýchlosti. Systém udržiavania v jazdnom pruhu. Potom od 60 km rýchlosti zasahuje vodičovi aj akusticky, aj kontrolkami, ale aj do volantu, aby sa udržiaval v tom pruhu, v ktorom má. Je tu veľmi významná novinka, ktorá sa týka zadných sedadiel. Je to systém, ktorý informuje vodiča o tom, ak by vystúpil, že tam niekoho nechal, či dieťa alebo zviera. Buď mu to vypíše prístrojovka, ak odchádza od auta, zapne sa zvuková fanfára, rozbliekajú sa svetla a ak nereaguje, tak aj aplikáciou BlueLink môže dostať do smartfónu informáciu o tom, že koho si má vzadu a takéto čosi v automobilovom priemysle ešte nebolo. Palubný počítač hlási spotrebu 7,6 litra nafty na 100 km. Je to kombinovaná spotreba, mesto mimo mesta môže byť. Na želanie je aj systém, ktorý nám udržuje nivelizáciu zadnej časti vozidla, ak máme príves stále v rovnakej výške nad vozovkou. Hyundai Santa Fe môže mať aj head-up display a je prvý raz premietaný na čelné sklo. Santa Fe nám monitoruje aj situáciu za vozidlom, ak vychádzame alebo cúvame z nejakého neprehľadného miesta až do rozpätia uhla 180 stupňov. A nie len, že nám indikuje, či tam je nejaký chodec, cyklista alebo približujúce sa vozidlo, ale aktivuje aj brzdy. Zaujímavé. Dba aj na bezpečnosť pasažierov vzadu. Ak sa zozadu približuje vozidlo a senzory to zaregistrujú, tak sa na chvíľku uzamknú všetky dvere, aby nevystúpili pasažieri niekomu do jazdnej dráhy a potom sa teda znova odomkne. Sú autá, ktoré ani nemuseli vzniknúť. Hyundai Santa Fe 4. generácie je balzamom na dušu ťažko skúšaných motoristov na našich cestách, necestách. V minulom vydaní nášho seriálu o asistentoch sme sa pozreli na monitorovanie premávky za vozidlom. Tentokrát sa pozrieme na to, ako funguje asistent na jazdu v pruhu. Asistent pro jízdu v pruhu používá kameru, která je umístěná za vnitřním zpětným zrcátkem. Kamera toho asistentu monitoruje jízdní pruhy na silnici a v případě, že by řidič vyjel z toho jízdního pruhu na jednu nebo druhou stranu, tak ho navede zpátky do toho jízdního pruhu, tak aby nedošlo k případné nehodě nebo srážce. Asistent začne fungovať od 65 km za hodinu. Rozpoznáva aj prerušovanú čiaru. Dokáže pracovať aj bez zásahu vodiča. Ten systém dovede po určitý čas, po zhruba 10 vteřin, udržovať to vozidlo v jízdním pruhu. Nicméně po těch zhruba 10 vteřinách řidiči upozorní na to, aby vrátil ruce zpět na volant. Určite to napadlo aj vám. Čo takto vyskúšať asistentovú bdelosť a tie ruky na volant nepoložiť? Bude mať s nami trpezlivosť?
tak samozřejmě následuje další varování a potom už by ten systém zasahoval tak, že by přibrzdil vozidlo a mohlo by dojít i k tomu, že kdyby řidič nereagoval vůbec, tak by došlo k úplnému zastavení vozidla a k zapnutí výstražných světel. Ale to už se bavíme o jiném asistentu. A čo keď vodič začne jazdiť tak, že bude rezať zákruty, prechádzať tými pruhmi, alebo tam vôbec pruhy nie sú? Ako sa správa tento asistent vtedy? Ten asistent se vždycky bude snažit toho řidiče navést zpátky do toho pruhu, ale řekněme, bude pouze naznačovat pohybem volantu. Když bude řidič chtít, tak vždycky ten systém může přetlačit, řekněme, a řidič vždycky je ten poslední, který rozhoduje o té dané situaci. Samozrejme aj tu platí, asistent sa dá vypnúť, lenže prečo by ste to robili, veď tu ide o bezpečnosť a koniec koncov o život. Ruka v ruke s asistentom jazdy v pruhu ide aj asistent aktivujúci sa v prípade núdzovej situácie. Na toho sa pozrieme v ďalšom vydaní Autosalónu. Štvrtý deň je už otvorený parížsky autosalón. O týždeň sa mu budeme venovať aj my, ale niektoré novinky si môžete už budúci týždeň pozrieť naživo v Nitre. Čo teda uvidíme u nás doma? Áno, na výstavisku Agrokomplex štátny podnik bude prebiehať autosalón Autoshow Nitra na rozlohe viac jak 37 000 metrov štvorcových. Uvidíme 242 vystavovateľov, 30 automobilových značiek, 45 noviniek. Ako takú topku by som vyzdvihol 5 svetových premiér, ktoré momentálne vystavujú v Paríži a budú v tom čase vystavené len u nás. Jedná sa o Seat Cupra Ateca, ďalej o Hyundai i30 N-Line, Škoda Kodiaq RS, športová verzia, a ďalej od Toyota, Toyota Camry a Toyota Corolla. Nitra je povestná aj svojimi sprievodnými akciami pre návštevníkov. Náš autosalón má už tradične bohatý sprievodný program. Môžem vyzvihnúť tuning show, upravené auta, súťaže, hudobné vystúpenia, kaskadery na MotoTV show, viac ako 100 historických vozidiel v pavilóne N, vrátanie závodných kúskov, všetkých modifikácií Fiat 850. Budú prebiehať zaujímavá akcia majstrovstva Slovenska vo vyslobodzovaní zhavarovaných aut. Zaujímavý program pre ženy s názvom Auto a žena a veľmi zaujímavý a populárny Track Day. Chcel by som ešte vyzdvihnúť a povedať, že tento rok sa nám podarilo dohodnúť po viacerých rokoch po dlhšom čase značky ako Mercedes a Toyota, ktoré sa teda zúčastnia na našom autosalóne Autoshow Nitra. Niektoré značky, ktoré neuvidia návštevníci ani v Paríži, tak tu v Nitre bude vidno. Zaujímavosťou je práve tie značky, ktoré v Paríži nevyznajú. Sú to významné značky, ktoré teda u nás budú. Jedná sa, môžem námatkovo spomenúť, Opel, Volvo, Nissan, Mitsubishi, Volkswagen, Ford, Mazda, Jeep, Subaru. Takže tieto všetky značky u nás budú na rozdiel od Paríža. Takže od čtvrtka do nedele budúceho týždňa budete môcť zažiť v Nitre taký malý Paríž. A tradične jeden z návštevníkov odíde na novom aute. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že asistent vyparkovania v prípade nebezpečenstva dokáže zastaviť vozidlo. A bolo správne. Tu sú mená dnešných výhercov a vzhľadom na zákon o ochrane osobných údajov môžeme na obrazovke zverejniť len krstné mená s iniciálmi priezviska a miestom, odkiaľ výherca je. Aj dnes môžete vyhrať 4 litre motorového oleja od spoločnosti DF Partner. Autokozmetiku Turtle Wax od spoločnosti Topspol. Ročné predplatné lifestyleových magazínov Exclusive a Exclusive Car s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií. Darčekové predmety od Škoda Auto Slovensko. €200 poukaz na nákup garážovej brány. Prenosnú navigáciu do auta TomTom. Praktický zimný balíček značky Sharon. A Bluetoothový reproduktor JBL Go 2.
Napíšte nám, či je Hyundai Santa Fe crossover. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Autosalón mal na dlhodobý test Renault Megane Grand Tour GT Line vo verzii 97 kW, to je najsilnejšia 1.2, na odometri máme vyše 11 000 km. Počas testu žiadne závady, ale ideme si dodať samozrejme skontrolovať. Takže smer garáž. Benzínová 1.2 má 97 kW, systém start-stop, ktorý zapína, vypína motor. Môže sa mi? Nemôže niečo pokaziť? Nie, je to dimenzované vlastne na tieto jazdy a aby to fungovalo bez problémov po celej životnosti auta. Po diaľničnom tempe ale musím auto odstaviť a vtedy sa mi start-stop znova vypne a zapne. Mali by sme chladiť turbo. Ako to máme urobiť? Je lepšie to urobiť tým štýlom, že buď si to deaktivovať predtým, ako zastavíte, necháte ho nejakých 30 sekúnd chladiť a je to hotovo potom. Jazdím viac v meste so 7-stupňovým dvojspojkovým automatom. Je ozaj super, ale nemení sa tam olej? Nie, výrobca neudáva na tento automat nejakú výmenu oleja. Je to vlastne na celú životnosť toho auta. Brzy sú kotúčové všetky 4. Stíhajú sa ochladiť? Stíhajú, samozrejme. Bude mi hrdzavieť výfuk? Výfuk vám nebude hrdzavieť. Výfuk je klasicky pozinkovaný, ale tá povrchová korozia sa objaví stále na tom. Čo sviečky a olejový filter? Sviečky a olejový filter sa odporúča meniť pravidelne podľa predpísaného intervalu výrobcu. Čiže mi to vypíše palubný prístroj? Áno, áno, vypíše vám to vozidlo samo. Keď potrebuje servisnú prehliadku, vy prídete na tú servisnú prehliadku a už vám udáme podľa roku a kilometrov. Geometria, ak občas trafím obrubník, to sa niekedy stáva, nedá sa tomu vyhnúť, najmä pri parkovaní, aj to v malej rýchlosti a myslím si, že nič sa nestalo. Geometria sa odporúča aspoň raz ročne si ju dať nastaviť. Je to samozrejme pri jazde nerovnosťami, sa vám to môže rozladiť. Nemusí to byť len o obrubník, ale celkovo pri tých slovenských cestách. Tlmiče, slovenské cesty sú k ním nemilosrdné. Vytečú, nevytečú, alebo čo s nimi? Nevytečú. Už keď počuť nejaký buchot od nápravy, treba navštíviť autorizovaný servis, aby sa skontrolovalo, ale pri každej technickej prehliadke sa kontrolujú aj tlmiče a podvozkové časti. Ako motorista chcem vedieť, čo sa deje s mojim autom. Mám, nemám prístup do dielne, alebo môžem si to nejako skontrolovať? Samozrejme, ak by ste chceli byť pri oprave, dá sa to. Nemôžete byť samozrejme priamo na dielni, ale máme tu dielňu, kde je vidieť na celú prácu mechanika. Mám 100% istotu, že dostanem originálne dielce? Samozrejme, iné ako originálne dielce ani nedávame do týchto. O čo je väčší záujem u Slovákov, o hatchback alebo o kombi v prípade tohoto pekného GT Line Megane Grand Tour? V prípade, ak je to len GT Line, je to skôr na Grand Tour. Potom, ak je to už priamo GT, tak tam už uprednostňujú ľudia, aby mali ten hatchback športovejší. Tak, to bol Renault Megane Grand Tour Energy TC130 GT Line. Po štvrťročnom najazde 11 000 km v autosalóne, ako sme šípili, všetko v poriadku. Au revoir! Čaute, po krásnom Retra 6900 máme pre vás opäť cendrový mainstream od BMW. Nemáme pre vás 12-ku, ale jednu z dvojčiek F750GS a F850GS. Táto motorka je ako dobrá manželka. Prídete o polednej domov a ona vás čaká usmiata s večerou. Prvá zásadná vec pri 750-ke v porovnaní so 700-kou je dizajn. Dostal nové kapotáže, krásne predné svetlo a nádrž sa presnula spod sedla tam, kde má byť. 750-kové GS dospelo a dostalo kopec voliteľnej výbavy navyše, napríklad aj displejček Connectivity. Za mňa v kategórii, ale aj celkovo jeden z najlepších displejov v rámci rozlíšenia a rozloženia kompletných vecí, lebo vás to nezahlcuje zbytočnými informáciami, máte tam to, čo treba, ale jednoduchým klikaním si jednoducho viem pozrieť úplne komplet detaily.
absolútne tomu displeju nevadí, že zozadu svieti slnko, krásne všetko viete čítať stále, za akéhokoľvek počasia. Nová 750 môže mať už aj jazdné mody, čiže viete si vybrať zo štyroch. Za mňa aj tak asi každý z vás skončí v tom Dynamicu, je za mňa taký asi úplne najideálnejší. Opäť ďalšia vec, ktorá nemohla byť tempomat, čiže v danej kategórii vie mať naozaj vychytávky, ktoré len tak nenájdem. Podvozok, obrovský benefit tejto motorky. A vpredu je tam klasická vidla s priemerom 41 mm, niektorí frflocú, že tam není USDčka, absolútne to nevadí. A je to trošku mekšie, ale je to mega presné, absolútne sa to nevlní, je to dobré. Vzadu môžete mať klasiku alebo ESU, čiže elektronicky nastaviteľný podvozok, ktorý vám vie upraviť aj zaťaženie motorky, alebo si viete naklikať a upraviť charakteristiku tlmiča na tvrdší a na mekší. Celkovo ten podvozok je presný, tá motorka je v meste naozaj ako ryba vo vode, vyfiltruje komplet všetko od výtlkov až po električkové kolajnice. Najpodstatnejšia zmena sa tu udiela práve tu v motore. Je to motor, ktorý má 850 kubických centimetrov aj pri tomto modeli, ale oproti predchodcovi má o 50 kubíkov viacej, ale aj rozhadzanú kľukovku. Čiže ten motor má jednak hodne krajší zvuk, hodne viacej krúťaku, aspoň pocitovo. Niekedy to letí viacej, než človek čaká, čiže až ma to niekedy prekvapilo, ako to letí. A ďalšia vec, dobré sprevodovanie. Dlhá 5, dlhá 6 na diaľnici pri kile 30, to netočí ani 5000 otáčok. A čiže za mňa o dva levely lepšia motorizácia ako u predchodcu. Ergonómia motorky. Vstupačky máte krásne rovno pod sebou, tam, kde ich presne čakáte. Sedlo je také za mňa trošku tvrdšie. Výška sedla, tá sa dá konfigurovať, čiže s tým sa dá hýbať. Príjemne široké rajdy, čiže jeden palec hore, druhý palec hore. Toto, jeden palec dole, druhý palec dole. Bohužiaľ, tak jak to bolo pri 700, je to aj pri 750, ten štít je strašne maličký. Kapota štíce funguje, krásne rozráža, ale toto už vás to chytá na krku. Není to príliš príjemné, hlavne pri takých diaľničných tempách, čiže vymeniť. To bolo na dnes všetko. Práve v týchto dňoch prebieha v Paríži autosalón, z ktorého vám už budúci týždeň predstavíme tie najväčšie novinky. Dovidenia o týždeň. Nezabudnite súťažiť. Ak si myslíte, že je Hyundai Santa Fe crossover, napíšte kľúčové slovo AS po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Partneri relácie DF Partner, TomTom, STP, Harman Kardon, Slovakia Ring. Tento program vám prináša nový Hyundai i20. Túto reláciu vám priniesli prémiové kvapaliny do ostrekovačov Sharon. Tento program vám priviezla nová Škoda Fabia. Túto reláciu vám priniesol Autosalón Nitra 2018.